Music Nutrition. Na telefónnej linke mám Peťa Kováča, ja iba pripomeniem, Peter Kováč spolu s Marianom Čambalom boli na tréningovom kempe v Thajsku, aktuálne sa vrátili domov. Myslím, že 5 minút dozadu som rozprával s Marianom, hneď ma napadlo, že zavolám aj Peťovi. Tak pochvál sa, ako ty si prežíval tréningový kemp v Thajsku. Čau Igor, zdravím ťa. Tak, ako si písal, tak aj bolo, no super. Môžem to pochváliť, hlavne ten kemp teda, čo sa týka prípravy. Všeobecne pre športovca, tak sú tam úplne ideálne podmienky. Strava dobrá, posilovňa vybavená celkom slušne, takže. Ja keď som vypol diktafón, tak Marian hneď mi povedal, že do čerta, zabudol som spomenúť, že ako dobre sa mi trénovalo s Petrom, takže ako tebe sa trénovalo s Marianom? Prezrať. Vieš čo, super. Veľa vecí som sa naučil. Super, zmena, úplná taká príjemná zmena. Ja som mal doteraz taký svoj štýl cvičenia, vyskúšal som si niečo iné, takže ja som spokojný k tomu, že som sa niečo nové naučil. To znamená, že zaradíš do tréningu nové metódy alebo nové postupy, ktorým ťa naučil Marian? Dá sa povedať, že hej. Lebo veľa vecí som vedel, poprichádzal som, kde mám svoje rezervy, hlavne na tom chrbte, takže tam hlavne tá technika sa učila na tom chrbte. Tam som mal ja, taký, som povedal, svoj najväčší defekt. No mne sa páčilo najviac to, že Marian ťa tam šikanoval za to pozovanie, kvôli tomu, že defekty človek dorieši. To znamená, že ak si správne zvolí tréning, ak si správne zvolí techniku, tak dokáže aj veľmi, veľmi zaostávajúcu partiu posunúť na nejakú solidnú úroveň. Ale tí kulturisti, a ty nie si výnimka, to pozvanie flákajú, tak ako často ste pozvali prezrať? No, veľakrát nie, ale 3x, 4. 3x, 4x, to znamená, že na Mozelani klasik bude mať Peťo Kováč, no, zostavu minimálne jak lila brada, mám pravdu? Uvidíme, čo bude, ale dúfam, že to pozvanie bude lepšie. No. Takisto verím. Teba všetci vnímajú ako, samozrejme i ja, ako kulturistu, ktorý je extrémne masívny. Škoda, že na posledných majstrovstvách Slovenska tá forma nebola 100%. A napriek tomu, že si extrémne masívny, už bol v predchádzajúcom období, teraz v tom Thajsku si ešte výrazne nabral na hmote. Mňa úplne prekvapila informácia, že si nabral 7-8 kg na svalovej hmote. No ako sa ti to podarilo, prezraď mi? Tak na svalovej hmote to však neni, to vieme, ale je to na váhe, to ukázalo. Tak ukázalo, vyskočilo to hlavne preto, že som veľa spal, to čo tu si doma nedovolím, keďže doma spávam 5-6 hodín. Keďže som vyťažený dosť a jedli sme. Je tam chutivo, je hlavne ovocie, čo je hlavne cukor v noci, v podstate večer pred spaním. Jedli sme fakt úplne skvelé jedla. Keď som mohol, som sa napratal, takže preto aj tá váha vyskočila. Už som, keď som prišiel domov, tá váha už nebola taká ako tam, ale určite som pribral, čo mi ostalo teraz, môžem povedať, okolo 4 kg. Tak to je skvelé. Som ťažší o 4 kg, môžem povedať. To je skvelé. Počas vášho pobytu v Thajsku, ja som rozprával s pánom Pavlíkom, ja som to spomínal aj Marianovi, spomeniem to aj tebe. Popočúval si si ten rozhovor? Hej, počúvali sme asi na druhý deň alebo na tretí, ak si to urobil, alebo ak si urobil ten rozhovor, alebo nevedeli sme mu, že si spomenieš na neho a že mu budeš volať. Ani ja som to teda nevedel. Tak mňa upozornili na to, že on mal 70 rokov. To som vedel, ja som mu písal SMS-ku, ale proste keď som to uvidel na izlapse na druhý deň, tak som ostal prekvapený tiež, že vlastne si sa s ním takto spojil. No starý pán ťa tam chválil, bol si už za ním, alebo spojil si sa už s ním? Hej, keď som prišiel na Slovensko, iba telefonicky, ešte som nebol volal, či chystám sa tam asi koncom týždňa. Tak keď za ním pôjdeš, tak ho určite pozdrav.
otázka súvisiaca s budúcim rokom, kvôli tomu, že u nás na UVE sme niekoľkokrát písali o tom, že tým tréningovým kempom v Tajsku ste odštartovali prípravu na budúci rok. Kde všade plánuješ súťažiť? Ak sa zadarí, samozrejme. Tak, mozovanie, klasik a čo bude ďalej, to uvidím. Ja som sa rozprával, myslím, že 2, 3, 4 týždne dozadu s reprezentačným trénerom Ľubom Hečkom. On mi spomínal, že s tebou ráta, že počíta, že ťa pozve na reprezentačný zraz. Máš aj ty takú informáciu? Priamo od mesíce, hej, vrával mi to na Tatranskom pohári, že ma bude informovať, že tedy som, potom som sa, ešte odtedy som si nevolal, takže. Takže ja verím, že ešte sa s tebou spojí. Peťo, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, držím prsty, nech sa darí. My budeme sledovať tvoju prípravu kvôli tomu, že si jednoznačne jeden z najmasívnejších kulturistov na Slovensku a ja verím, že tú masu, ktorú na sebe máš, spracuješ do súťažnej formy a všetci budeme otvárať ústa na mozovaný klasik, ktorý sa uskutoční, pripomeniem, 3. mája 2014 v Žiline. Prajem všetko dobré, nech sa darí. Ďakujem, Igor. Pozdravujem, Maja. Ahoj.